Veľká noc je primárne kresťanský sviatok, najstarší a najvýznamnejší v cirkevnom roku. Na Slovensku sa k nemu už stáročia viažu aj staré ľudové tradície, ktoré čiastočne siahajú do predkresťanského obdobia a oslavujú príchod jary, plodnosť a obnovu prírody. Tieto prvky sa postupne prelínali s kresťanským posolstvom o umúčení, smrti a zmrtvých vstaní Ježiša Krista. Veľkonočný týždeň, Pašiový týždeň, patrí k najdôležitejším obdobiam roka. Začína sa Zeleným štvrtkom, keď si kresťania pripomínajú poslednú večeru Ježiša Krista s apoštolmi. Podľa ľudovej tradície v tento deň odlietajú zvony do Ríma a namiesto nich sa ozývajú rabkáče. Na Veľký piatok, deň ukrižovania, sa zachovával prísny pokoj, pôst a rozjímanie. Biela sobota bola dňom príprav na sviatky, keď sa v domácnostiach piekli tradičné jedlá. Veľkonočná nedeľa prináša radosť zo zmrtvých vstania a symbol nového života. Po nej nasleduje Veľkonočný pondelok, ktorý je na Slovensku známy najmä ľudovými zvykmi, šibačkou a oblievačkou. Práve tieto zvyky patria medzi najcharakteristickejšie. Korbáč z vrbových prútikov mal dievčatám a ženám podľa ľudovej viery priniesť zdravie, sviežosť, pružnosť a silu. Vrba symbolizovala vitalitu jary. Voda pri oblievačke predstavovala očistu, krásu a nový život. Dievčatá za odmenu dávali chlapcom kraslice, maľované vajíčka, ktoré sú od dávna symbolom plodnosti a obnovy. K Veľkej noci tradične patrí aj sviatočné jedlo, šunka, klobása, vajíčka, baba alebo iné pečivo. Niektoré zvyšky sa v ľudovej mágii odkladali na ochranu polí, dobytka či zdravia. Veľká noc tak na Slovensku spája kresťanskú vieru v vzkriesenie s ľudovými obyčajmi, ktoré zdôrazňujú nový začiatok, či už duchovný alebo prírodný. Tieto vrstvy spolu vytvárajú silný kultúrny príbeh, ktorý sa rôzni podľa regiónu, na západe dominuje šibačka, na východe oblievačka a postupne sa prispôsobuje modernej dobe.